Perfekcionizmus môže byť vlastne diagnóza, lebo tá živočíšna vnútorná potreba byť dokonalý môže súvisieť s niečím, čo sa mohlo udiať v minulosti. Perfekcionizmus vedie k agresivite. Keď máte šéfa perfekcionistu, viete, o čom hovorí. Keď máte manžela perfekcionistu, viete, o čom hovorí. Stačí robiť veci na 95%. Tých posledných 5% spravidla zabere viac času ako vytvorenie tých predchádzajúcich 95%, avšak ak to má chorobný rámec, treba požiadať niekoho externého o to, aby vám s tým pomohol. Je to vlastne program v mysli, ktorý neustále ti podsúva, ešte to nie je dostatočne dobré, musím to ešte viacej doriešiť, dokončiť, dotiahnuť. Áno, perfekcionizmus treba, keď chceš urobiť vymakanú vec. Je ľahké povedať, na detailoch nezáleží, na detailoch záleží. V dnešnej digitálnej dobe záleží na detailoch. Vyhrajú tí, ktorí budú mať najlepší zážitok klienta na jeho digitálnej verzii komunikácie. A to je o perfekcionizme.